Môj životný štýl bolo to, že som prišiel z roboty domov, samozrejme s autom, zalal som pred televízor, alebo pred počítač, pred notebook, nerobil som nič. Tak asi ten najväčší rozdiel bola ľahostajnosť. Proste som povedal na všetko, že však mi to nevadí, mne to takto je dobre. A ja som postupne začal priberať kilo, 2, 3, 4 kilá. A to už si také maličké, že a zase o niečo väčšie oblečenie, o niečo väčšie a nakoniec som končil 8 XL. A už to bolo neúnosné, proste ja som neprešiel ani 50 metrov bez odpočinku. A ten tlak zo strany môjho syna, ten môj stav, že doktor na sonografii mi povie, že nedožijem sa 50 rokov a kúpa psíka, najprv nutnosť ísť s ním na prechádzku, to celé dokopy bolo to riešenie toho, že som dosiahol skoro 68 kg. Po dvojročnom fajčení som sa dozvedel strašnú správu od mojej mamy, že môj nevlastný otec má diagnózu rakoviny plúc a v tom momente som sa rozhodol, že prestanem s cigaretami, lebo nechcem skončiť tak ako on. Keď som dosiahol tú moju maximálnu váhu 207 kg, tak som užíval denne 14 liekov. Díky tomu, že tá váha rapidne klesla, tak dneska užívam 3 lieky denne a aj riziko ďalšieho ochorenia, čo sa týka cukrovky alebo zvýšeného cholesterolu, šanca týchto ochorení je tiež už oveľa menšia. Strašne túžim potom, aby som znovu vstúpol na lyže, takže je to taký môj maličký sen, že si opäť zalyžujem. Vyzerá to tak, že tá moja váha aj moje svalstvo díky tým prechádzkam napreduje tomu, že budem môcť vyskúšať opäť lyžovanie. A každému iba viem povedať, že keď sa im podarí niečo podobné, tak začnú si vnímať krásu prírody, budú môcť chodiť, začnú si vnímať úplne iný svet, otvorí sa im to všetko celé. Ja som v poslednej dobe nafotil toľko krásnych fotiek ranného slnka a vody, všetkého, čo som 10 rokov kvôli mojej ľahostajnosti ani nevidel. Nikdy som nebol hazardným hráčom, nikdy som nechodil do kasína, nehral som karty za peniaze. Hazardoval som s tým najcennejším, so svojím životom. Dáte na ten svoj život ľudia pozor.